Ak chodíš na záchod len 2-krát do týždňa, existujú dva úplné rozdiely, prečo sa to deje. A keď nepochopíš, aký je medzi nimi rozdiel, zápcha ťa bude trápiť ešte veľmi dlho. Pracujem s ľuďmi, ktorých trápi trávenie už roky a skoro každý z nich si myslel, že jeho problém je rovnaký ako problém susedky alebo kamarátky. Nie, nie je. Zápcha má dve podoby. A tú, ktorú máš ty, rozhoduje o tom, čo ti pomôže a čo nie. Prvá podoba je akútna zápcha. To je, keď sa to stalo zrazu. Predtým si chodila normálne a potom zrazu naraz niečo prestalo fungovať. Možno si bola na dovolenke, jedla inak ako zvyčajne, možno si mala veľký stres v práci alebo doma. Možno si vzala nový liek, možno si len niekoľko dní málo pila, málo jedla zeleniny. Akútna zápcha príde rýchlo a keď odstrániš príčinu, väčšinou sama odíde. Pomôže ti teplá voda ráno, sivky, prechádzka, viacej zeleniny. Telo sa samo vráti do normálu. Druhá podoba je chronická zápcha a tu spoznáš takto. Nespomínaš si, kedy si naposledy chodila na záchod normálne každý deň. Roky si hovoríš, že také telo jednoducho máš. Skúšala si vlákninu, vodu, čaje, rôzne doplnky a vždy to pomohlo len na chvíľu a potom sa to vrátilo. Okrem zápchy máš aj ďalšie veci. Únavu, ktorú si nevieš vysvetliť, alebo nafúknuté brucho, ktoré prichádza aj keď si jedla málo. Niektorí máte aj prejavy na pokožke. A tu je ten zásadný rozdiel medzi nimi. Akutná zápcha je ako dočasná uzavierka na ceste. Niečo ju spôsobilo a keď to zmizne, cesta sa uvoľní. Zatiaľ čo chronická zápcha je ako cesta, ktorá je poškodená dlhodobo a rýchle riešenia sú len obchádzky. Vždy sa vrátia späť na rovnakú poškodenú cestu. Preto rýchle rady fungujú pri akutnej zápche, ale pri chronickej len dočasne ťa zbavia bolesti. Kým je vnútro čreva podráždené a sliznica nefunguje tak, ako má, telo sa nebude vedieť samo s tým vyrovnať bez ohľadu na to, koľko vody vypiješ alebo koľko vlákniny zješ. Ak ťa zaujíma viac o tom, čo sa vo vnútri tvojho tela deje a ako vyriešiť chronickú či akutnú zápchu, sleduj tento profil.